Primátor Vranova nad Topľou zvolal tradičné novoročné stretnutie s riaditeľmi úradov, inštitúcií a organizácií štátnej a verejnej správy pôsobiacich na území mesta. Vo svojom príhovore vyzdvihol dobrú spoluprácu samosprávy a štátnej správy a poukázal na dôležitosť toho, že vo Vranove sú všetky úrady a inštitúcie verejnej správy, ktoré poskytujú služby občanom Vranovského okresu. Dá sa povedať, že mesto Vranov ako okresné mesto je plnohodnotným okresným mestom, pretože je tu zastúpenie kompletnej štátnej správy, kompletného verejného sektora, sú tu organizácie z verejného života, kultúrneho života, máme veľmi kvalitnú nemocnicu a je snaha mesta dobre spolupracovať s týmito organizáciami, pomáhať im, aby sa tu udržali, aby sme ich tu mali a aby sme takýmto spôsobom zabezpečovali čo najväčší servis pre občanov nášho mesta, nášho okresu. Cieľom tohto stretnutia bolo to, aby sa riaditelia jednotlivých organizácií a inštitúcií verejnej správy vo Vranove navzájom spoznali a zároveň prediskutovali zmeny, novinky a plány pre tento rok, ktoré sa týkajú tej ktorej inštitúcie. Menovaný riaditeľ organizačnej zložky odštepného závodu Vihorlad Jaroslav Uchaľ informoval pritom o zachovaní odštepného závodu štátnych lesov Slovenskej republiky vo Vranove, konkrétne o zlúčení Vranovského odštepného závodu s odštepným závodom Sobrance. Od 1.1.2022 došlo po reštrukturalizácii štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky k zlúčeniu dvoch odštepných závodov, a to odštepný závod Vranov a odštepný závod Sobrance do organizačnej zložky Vihorlad so sídlom vo Vranove. Máme na starosti územie oboch odštepných závodov o výmere 77 tisíc hektárov. Územie je odčlenené zo západu Slanskými vrchami, na východe ukrajinská hranica, na juhu Slovenské Nové mesto a poľská hranica. My hospodaríme na základe zákona o lesoch, podľa plánu starostlivosti o les na 10-ročné obdobie. Staráme sa o pestovanie, ochranu lesa. Samozrejme, odoberáme aj ten prírastok, ktorý je zhruba 5 hektárov, či 5 kubíkov na hektár. Riaditeľ správy a údržby ciest Prešovského samosprávneho kraja vo Vranove Michal Švábik potešil informáciou o aktuálnej situácii ohľadom výstavby severného obchvatu, ktorá postupne naberá reálne kontúry. Momentálne k dnešnému dňu máme urobené zmluvy o budúcich zmluvách na výkup pozemkov v objeme 70% slnkovej výmery, čiže je tam ešte nejakých 30%. To sú neznámi vlastníci, s ktorými sa bude musieť vyspredať s tým, že už sa to bude riešiť so Slovenským pozemkovým fondom a inými inštitúciami. Do konca roka chceme túto legislatívu ukončiť a pristúpiť k uskutočneniu stavebného plenia na túto stavbu. Primátor Vranova zhodnotil uplynulé 4 roky z pohľadu zrealizovaných projektov a investičných akcií, ako aj z pohľadu úspešnosti mesta v čerpaní financií z eurofondov a zo štátneho rozpočtu. Zároveň oboznámil prítomných s víziami mesta pre tento rok. Budeme pokračovať v získavaní tzv. Mimorozpočtových zdrojov. Sú to hlavne eurofondy. Pripravujeme sa aj na čerpanie plánu obnovy a samozrejme máme veľmi dobré kontakty s jednotlivými rezortami a budeme mať snahu čerpať aj štátne prostriedky. Prezentoval som projekt, ktorý sa bude týkať zhodnocovania bioodpadu, ktorý je v hodnote 1,4 milióna. Čo by znamenalo zníženie nákladov na odstraňovanie odpadov v našom meste. Pripravujeme výstavbu nového zariadenia pre seniorov, kde máme schválených 500 tisíc eur. Pokračujeme aj v energetických projektoch. Som veľmi rád, že máme schválený projekt, kde za 1 milión eur budeme rekonštruovať budovu mestského úradu, kde zateplíme, vyvinieme okná, opravíme strechu a bude to znamenať úsporu energie. Témou rozhovorov boli aj spoločné projekty. Napríklad so správou ciest je to téma severného obchvatu. Potom je tu so štátnymi lesami určité možnosti výmeny, vysporiadania pozemkov, tak aby sme urobili niektoré dopravné riešenia v mestskej časti Čemerné. Ale sú tu aj niektoré spoločné projekty v oblasti kultúry,
kde spolupracujeme so samosprávnym krajom a týka sa rekonštrukcie budovy osvetového strediska, kde Hornozemplínske osvetové stredisko by získalo takú dominantu, ktorá by slúžila občanom nášho mesta a nášho okresu. Samozrejme, je tu priestor na ďalšie rozhovory s vedením nemocnice. Pri bytovej výstavbe, aby sme vytvárali podmienky pre lekárov, pre zamestnancov nemocnice. Tých tém je veľa a ja som veľmi vďačný predstaviteľom jednotlivých organizácií, že máme dobrú spoluprácu a vieme pracovať pre občanov nášho mesta.